takýto obyčajný gaštan. A čo mi pripomína? Robila som si kurz ohľadne biznisu, môjho živobytia, a bol tam príklad toho, že čo chceš, aby ľudia hovorili o tebe, že prečo si známa. Keď niekto povie napríklad, potrebujem schudnúť, choď za Lídiou. A potrebujem poradiť v rodičovstve, choď za Zuzanou. Takže, tak ako vieme, že keď chceme gaštan a ideme pod gaštan, hľadať gaštany, tak čím chceme byť známi? No a tento gaštan mi prišiel do cesty, keď som išla raz na prechádzku, lebo príroda s nami stále rozpráva. A mala som oči otvorené a hľadala som znamenie. A keď mi prišiel pod ruky tento gaštan, vedela som, o čom to je. Čím chceš byť známa? Čo chceš, aby o tebe ľudia hovorili? Kto bude za tebou chodiť o radu? Takže. Vitálna je po 50-ke pomaly.eu od januára. Pridaj sa k nám.